Spoločnosť Marius Pedersen Prevádzka Zvolen má pripravený program pre deti. Volá sa to program Smetiari deťom, ktorý sme vlastne rozvinuli počas uplynulých rokov do dnešnej podoby. Tento program obsahuje jednak aktivity v oblasti čistenia prírody od čiernych skládok. Podporujeme školské zbery. Prijímame exkurzie žiakov z rôznych škôl a škôlok z regiónu. A v rámci tých exkurzií sme pripravili pre nich niekoľko zaujímavých súťaží a hier, kde hravou formou učíme deti triediť odpad. Keďže sme hľadali spôsob, ako ovplyvniť myslenie ľudí a priviesť ich k zodpovednejšiemu správaniu sa k svojim odpadom, tak sme si zvolili ako cestu prostredníctvom detí, pretože deti tento program vedia priniesť priamo do svojich rodín a zároveň si vychováme svoju budúcu generáciu.